ktoré ťa pošlem a povieš všetko, čo prikážem, neboj sa ich, veď som s tebou, aby som ťa vyslobodil z nevýrok Hospodina. Amen. Takže Hospodin hovorí k Jeremiášovi, neboj sa, lebo ja som s tebou. Koľký z vás veríte, že keď zaznie slovo do tvojho srdca od Hospodina, neboj sa, lebo ja som s tebou. Aj keby malo prísť, neviem, hoci čo, možno aj keby niekto proti tebe sa postavil a ty vieš vo viere, že Pán tebe rozpráva, neboj sa, lebo ja som s tebou, ja ťa nenechám. Veríš tomu na túto mieste? Že Pán ťa nenechá. A tak slovo zaznelo Jeremiášovi. A ďalej, jak sme čítali, že pôjdeš kamkoľvek, ťa pošlem. A on hovorí, že ja som ešte dieťa. Hospodin mu hovorí, že nehovorí, že si dieťa, lebo ja budem s tebou a vložím do tvojich úst moje slova. Amen. Takže nie on bude rozprávať, ale Hospodin skrze neho bude rozprávať. A Jeremiáš bol poslaný Hospodinom do Jeruzalema, aby tam kázal Božie slovo. Nakoniec, keď sme čítali, že ustanovil som ťa dnes nad národmi a nad kráľovstvami, aby som vytrhával a rúcal, ničil a plenil, aby si budoval a sadil. V meste Jeruzalém ľudia, ktorí vzývali Boha, tak sa Biblia opisuje ďalej, keď budeme čítať, že oni sa odvratili od Hospodina a začali uctievať iných bohov, začali slúžiť modlám. A my vieme, že ohávnosť je to, keď človek sa kláňa modlami. Hospodin to nenávidí. A ešte keď Boží ľud, ktorý ho poznal, a odvráti sa a začne slúžiť iným bohom. Takže Hospodin vysiela proroka Jeremiáša, aby šiel a kázal proti nim. Lebo ich zloba, ich ohávnosť prišla pred Hospodinom a Hospodin to videl. Poďme ďalej čítať. Nalistuj si